A tu sme boli stanovať na duchonke. To je pekná fotka kufra auta. Aby som si spomenul, ako ho mám naplniť. Fakt bol dosť plný. Vstal vtedy o 4 ráno, aby všetko zbalil. Všetky kufre, tášky, chladničku, buginu. Všetko sa to tam zmestilo. Bolo to ako pucle. Perfektne všetko do seba zapadlo. Perfektne. Akurát som mala tašky na kolenách a vždy, keď chcel ocino zaradiť rýchlosť, tak som musela jednu dvihnúť. To je čudné. Z toho výletu už nie je žiadna iná fotka? Nie. Pretože ocino foťák zabudol na schodoch nášho domu. Áno, tesne potom, ako som odfotil ten kufor. Bravo, oci. Tak v každom prípade tam bolo potom viacej miesta.